meno je Filip, natáčam hru FIFU 14 na počítači. Budeme dneska hrať, asi sa mi zdá, prvý ligový zápas v kariére, čo som si vytvoril. Sme Real Madrid, ideme hrať proti Chelsea. Tak už vidíme, jak nám nabiehajú hráči, vidíme akurát Mesut Özila. Máme tu ešte s nami komentárov, ktorých vypneme teraz. Vidíme Sergeja Ramosa. Vidíme nádherných divákov a zrovna vidíme, jak sa volá Ukáž? Ani neviem koho. Teraz vidíme Iska. Cristiano Ronaldo už nám nabehol, takže ideme hrať, pustíme sa do toho. Vidíme tu zostavu Realu Madrid. Začínajú, Chelsea malo loptu a ešte by som vám chcel predstaviť môjho kamaráta. Tiež hrám futbal, môjho kamaráta z futbalu, ktorý tiež so mňou hrá. Davida, ktorý teraz hrá toto, ja to natáčam, takže pozdrav sa. Ahoj. Takže počuli ste môjho kamaráta. Môžeme natáčať tak. Mali už sme strelu. Teraz brankár vykopol loptu. A viete čo? Budem to komentovať jak normálny komentátor. Kedy má loptu, kedy nahráva Arbelovi, Arbelo si robí hráča, nahráva Mesut Özilovi, Özil, Isko operuje, strieľa, ešte mohla byť dorážka, ale nevadí. Posúvame sa, kedy má loptu, nahráva Özilovi, Özil si robí, vedie loptu do stredu, strela, Schwarzer chytá loptu. Má loptu a nahráva bol to faul. Chelsea. Má loptu. Nahráva Schurl má loptu. Má loptu. A bol to offside. Rozohráva Pepe, nahráva Kedirovi. Kedira nahráva Iskovi. Isko nezobral loptu. Má loptu, nahráva Bruinovi. Arbelo. Ronaldo. Od tohto hráča dneska očakávam, že by vyhral. Mohol by dať nejaký ten gól. Ako napríklad teraz strela, ešte ide do tej lopty. Výborný brankár Chelsea. Toto video možno ešte jedno natočíme, ale uvidím, že či z Minecraftu alebo z čoho. Takže má loptu Ronaldo stráca loptu, ale ešte bol v prihrávke. Ronaldo ide do stredu, strieľa do hráča. Loptu má Isko. Isko mohol streliť, ale nestrelil. Arbelo. Alonso, ja viem. Kedira. Benzemovi nahráva, Benzema tam nebol. Loptu má Mikel má loptu. Má loptu. Robí kľúčky v strede ihriska. Ide dopredu, ale zachytil prihrávku Cristiano Ronaldo. Isko snaží sa obrať hráča, Isko robil faul, ale nebol to na hráča. Mesut Özil má loptu. Nahráva Karimovi Benzemovi. Karim Benzema ide proti hráčovi. Karim Benzema nestihol získať loptu a tým rozohráva Schwarzer. Má loptu Özil stráca loptu, ale ešte získava, vypichli
Kul má loptu. Nahráva Mikel. Bruin zachytil prihrávku Khedira, ale nenahrála presne na Cristiana Ronalda, ktorý bol za hráčom. Khedira má loptu, Khedira môže posunúť na Cristiana Ronalda, posúva to nakoniec na Karima Benzema. Karim Benzema ide dopredu. Karim Benzema môže dať gól. Karim, ideš. Karim Benzema dáva center. Cristiano Ronaldo dáva nádherné nožničky, ktoré neboli umiestnené a tým dáva loptu brankárovi z Chelsea. Brankár z Chelsea nahráva na loptu má Ramirez má loptu. Khedira má loptu. Benzema nahráva Ezilovi. Ezil ide dopredu, ale ešte má Abelo a už nikto nemá loptu. Takže má loptu Kol. Abelo a išiel. Pepe ide oproti. Spravil si Pepe, ale Mesut Özil mu zastavil v ceste. Loptu má Arbeloa. Arbelo, lepšie povedané, nevadí to. Arbelo operuje v strednom území, ide do bránke, strela, ale brankár chytá, ešte môže byť doražka nebola. Loptu má nikto, píska sa polčas. Teraz menší úvod, keď je prestávka našich tvári. Takže čaute, ja som Filip a tu je môj kamarát David. Takže môžeme ísť hrať? Ideme hrať. Rozohráva Real Madrid. Khedira má loptu. Khedira nahráva. Khedira stále drží. Khedira nahráva Benzemovi. Karim Benzema nahráva Iskovi. Isko to troška pokašľal. Loptu má Moses. Ba má loptu. Ba stráca loptu. Ale získa loptu Ba. Bruin má loptu. Bruin robí kľúčky, nahráva Moses. Moses stále sa hrá strela a strela mimo troška brány. Je to stále 0-0. Môžete sa pozrieť. Loptu má akurát má loptu Sergio Ramos. Sergio Ramos stráca loptu, má Mikel ide dopredu, ale bol obratý jeho loptu k Xavi Alonso. Vidíme Ronaldo. Xavi Alonso mohol nahrať Ronaldovi, ale Cristiano Ronaldo. A čo to bolo? Bol faul na Xabi Alonso. Marcelo nahráva Cristianovi Ronaldovi. Ronaldo je v šanci, strieľa a je to rohový kop. Že uvidíme, čo bude pri rohovom kope. Vidíme striedanie Chelsea. Kope Ezil dáva center, hlavička, ale protihráča ešte mohol dať gól, ale nedal. Je to stále 0-0. Loptu má Hazard. Hazard ide dopredu. Hazard ešte má loptu. Teraz má loptu Hazard. Stále už má loptu Marcelo nahráva Iskovi. Isko je sám vpredu. Ide sám na brankára. Strela. Brankár to vychytal. Nie je to možné, že tak brankár dobre chytá. Čo sa stalo nášmu hráčovi? Lepšie povedané kamarátovi.
Loptu má Hazard. Hazard stráca loptu. Majú Karim Benzema. Benzema išiel proti Ronaldo má loptu. Ronaldo stráca loptu, ale majú Kedira. Kedira sa snažila nahrať Ronaldovi. Ronaldo tam nebol. Loptu má Loptu má Kedira. Kedira nahráva Cristianovi Ronaldovi. Ronaldo stráca loptu. Hazard nahráva ale pred bol hráč Sergio Ramos. Sergio Ramos stratil loptu a teraz ju má Sergio Ramos. Ronaldo ide sám, ale išiel rovno na hráča. Hazard má loptu, Marcelo ho napadá, Marcelo má loptu, strieda za Eto'o, loptu má Mikel. Loptu má Eto'o a bude sa kopať od brankára. Pepe má loptu. Má loptu Ronaldo ťahá. Ronaldo má loptu, nahráva Marcelovi. Marcelo je vpredu. Marcelo, center, hlavička. Ale ten brankár chytá úplne všetko. Už nie je možné mu dať nejako gól. To nechápem. Takže loptu má práve Eto'o. Nahráva Hazardovi. Hazard snažil sa nahrať, ale zablokoval loptu. Neviem, jak sa teraz... Mata má loptu. Kedira vypichol, ale majú Kedira. Kedira získava loptu. Nahráva Karinovi Benzemovi. Karim Benzema bol pomalší ako hráč z Chelsea. Loptu má Kedira. Kedira nahráva Alonzovi. Alonzo pustili ho samého dopredu, ale obrali ho ešte na čiare 16. Loptu má Ronaldo. Ronaldo nahráva Karinovi Benzemovi. Ronaldo si zaslúži byť kapitánom, aj keď je už kapitánom, ale videli ste, jak to pekne vymyslel. Sú 2 minúty do konca zápasu, je to stav 0-0, takže uvidíme, čo sa bude diať. Loptu má Arbelo. Alonso. Je koniec zápasu, takže ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa pri ďalšom videu asi z Fifi. Takže čaute.